Ráno na hlas Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk sú vzťahy, kde absolútne nie je prítomné fyzické násilie, kde skôr hovoríme o takej korcivnej kontrole alebo o takom nátlaku, o manipulácii a sú tam všetky iné možné formy. A práve keď sa tak veľmi aj v kampaniach presadzuje len obraz násilia ženy, ktoré majú modriny a zranenia, tak my vždy pripomíname, že to násilie vo väčšine vzťahov je tak akoby pod hladinou. Kampaň každá piata si poznáme skoro každý, hovorí o tom, že okolo 20% žien na Slovensku zažíva násilie vo vzťahoch, väčšinou od partnerov alebo bývalých partnerov, a to aj opakovane, zhruba 5% dokonca sexuálne násilie. No a ako sa to zmenilo a mení? nielen v tej pandémii, ale povedzme aj v tých podmienkach, ktoré poskytuje štát obetiam. To budem rozprávať s terapeutkou a šéfkou poradenského centra Alej, Dášou Malikovou. Všetky ženy, ktoré počujú od partnera, keď ťa nebude mať ja, tak ťa nebude mať nikto druhý, moje deti nebude vychovávať žiadny druhý chlap, tak ty by mali veľmi zbystriť pozornosť. To sú v podstate jedny z našich najrizikovejších klientok, ktoré prídu s týmto, pretože veľmi často za tými avizovanými zločinmi potom následuje buď vážne ubliženie na zdraví, alebo dokonca zabitie detí alebo a práve rok 2020 po dlhom čase sme mali najviac zabitých žien zo strany partnerov, ak si dobre pamätám, alebo bývalých partnerov. Počúvate ráno náhlas, pekný deň a pokoj duši praje aj Brani Dobšinský. Dobrý deň, som Peter Bardy a som šef-redaktor webu webu Actuality.sk. Actuality.sk robia profesionálnu žurnalistiku vo verejnom záujme a sme na to právom hrdí. Aj dnes, v čase koronavírusu, prinášame dôležité informácie a odkrývame kauzy s riešením tejto problematiky u nás. Robíme to pre vás a robíme to aj vďaka vám a vašej podpore. Ďakujeme. Počúvate podcast Ráno na hlas. Takže každá piata. Zmenila to pandémia, lebo v nejakom rozhovore s vami som sa dočítal, že toto sú údajne ideálne podmienky to zavretie sa do tých lockdownov, nechodenie do práce pre násilníkov. Zmenilo sa to v tom, že predtým napríklad také rizikové obdobia v roku boli Vianoce alebo dovolenky alebo nejaké sviatky, keď tak rodina bola dlhšie spolu. A teraz ako keby tí ľudia boli hlavne tí, ktorí sú na home office a keď ženy nemajú možnosť vychádzať, tak ako keby na také kombinácii dovolenky a Vianoc a nejakých sviatkov sa bolo veľmi dlho, ale teda samozrejme, že to tam nevyzerá nejako sviatočne doma. To násilie je podľa mňa teraz aj brutálnejšie, lebo ženy majú počas pandémie, najmä keď sme boli tak dlho zavretí, mali oveľa menej šanci sa dostať z domu a privolať pomoc, čiže sa posilňovala beztrestnosť tých násilníkov. Viem, že napríklad všetky tie možné krízové linky hovoria o nejakom trojnásobku alebo trojnásobnom náraste volaní, čiže dá sa povedať, že dramaticky sa zvýšili tie čísla, alebo teda, že zmenila sa intenzita, formy. Čo sa týka zvýšenia počtu volaní, tak tam všetky linky v podstate hlásia to isté, že najprv nastal, vtedy keď sa to tak zavrelo všetko, tak najprv nastal trošku taký útlm. My sme boli v kontakte najmä so ženami, ktoré už boli mimo násilného vzťahu a skôr riešili nejaké dôsledky ešte a podobne. A potom sa to po pár týždňoch tak spustilo. A čo sa týka zmeny charakteru... Moriem a intenzity. Povedala by som, že určite sa tam zvyšovala intenzita, že vlastne nebolo takého úniku z toho. A možno ešte, za, neviem, či sa zmenili, a zmenila aj nejak charakter toho násilia, ale môžem povedať, že teda minimálne u nás v poradenskom centre zaznamenávame obrovský nárast, také, čo som ja teda nikdy za celé roky nezažila, rôzne formy nebezpečného, ako keď už ženy vlastne odišli alebo ukončili násilný vzťah, tak začala obrovská voľna nebezpečného prenasledovania. Talking a podobne. Hej, najlepšie mi na to sedí slovo, že drze, ako keby boli tak rozbehnutí tí násilníci, že si dovolujú veci, ktoré si nepamätám, že by, že by som takto intenzívne zažívala, až niekedy som a pocit, že keď volajú ženy s nejakými príbehmi, tak som si mal, že táto pani už nevolala, že to bolo aj cez kopírak všetko. Viete dať aj nejaký príklad, samozrejme anonymne? To ide veľmi ťažko, ale je to také akoby prekračovanie všetkých možných hraníc, skôr také typické, že ten pocit beztresnosti, že on si môže voči tej žene dovoliť čokoľvek, čakávať ju pred robotou, ako... To jeho majetok. Áno, že to je jeho majetok a že koniec je vtedy vzťahu, keď povie on, ale je to také, akože neustála pozornosť, násadne za ňou do autobusu, alebo ona ide autobusom, on všade za ňou ide, keď sa presunie k nejakej kamarátke, ide aj tam. Ženy majú pocit, že sa nevedia zbaviť toho človeka, že proste... Je, tým nejako, že buď vystrašiť, alebo aby sa vrát... Späť, hej? Obvykle motivácia pri nebezpečnom prenasledovaní buď taká, že chce prinútiť ženu, aby sa vrátila do vzťahu. A mala som aj prípady, že napríklad že žena bola tehotná a keď hrozilo, že by mohla napríklad prísť od dieťa, tak radšej sa akoby racionálne rozhodla, že sa dočasne vráti do vzťahu, kým neporodí dieťa a potom, keď naberie sily, že vzťahu, kým neporodí dieťa, najrozumnejšie rozhodnutie. Je tam aj taká túžba po pomste. Pomstiť sa žene za to, že ona, ona si dovolila ukončiť ako prvá ten vzťah. A je to prejav takého vlastníctva a vlastne aj taká predzvesť potom toho, čo mu hovoríme, avizované zločiny. Všetky ženy, ktoré počujú od partnera, keď ťa nebude mať ja, tak ťa nebude mať nikto druhý, moje deti nebude vychovávať žiadny druhý chlap, tak ty by mali veľmi zbystriť pozornosť. To sú v podstate jedni z našich najrizikovejších klientok, ktoré prídu s týmto, pretože veľmi často za tými avizovanými zločinmi potom následuje buď vážne ublíženie na zdraví, alebo dokonca zabitie detí alebo ženy. E, nie sú to len také plané reči do vetra, ale reálne, si pamätáme, taký pat, čo myslím, bol v Novom meste, kde aj ona prišla na políciu a oni to potom neriešili a on ju nakoniec zabil. Takýchto prípadov bohužiaľ máme na Slovensku veľmi veľa a práve rok 2020 po dlhom čase sme mali najviac zabitých žien zo strany partnerov, ak si dobre pamätám, alebo bývalých partnerov, tak 12. A možno je toto taká príležitosť povedať ľuďom, ktorí chcú nejak intervenovať alebo pomáhať niekomu doma vo svojom okolí ženu, ktorá zažíva násilie. Veľmi často sa tak ľudia hnevajú, keď tá žena hneď nedá na ich radu a neodíde a hovoria napríklad, že lekári, keď nepočúvnu ženy, ich radu, že veď odíď, od neho, takže sa k ním začnú správať tak chladnejšie a prevádzkovo. A len každý by mal vedieť, že to obdobie ukončenia vzťahu je vlastne najrizikovejším obdobím v živote ženy. Z tých všetkých vražd, ktoré sa stávajú na ženách, tak 51 až 57 vlastne ženy je zabitých zo strany partnera v kontekste ukončovania vzťahu, pričom polovica tých žien odchádza vôbec prvýkrát a až 9-násobne sa nám zvyšuje riziko, keď žena odchádza od mimoriadne kontrolujúceho partnera, to je partner, ktorý chce mať úplne nad všetkým kontrolu. A a ešte väčšie riziko hrozí, že nám, ktoré napríklad to si nájdu nového partnera, alebo ku koncu vzťahu odchádzajú proste. Že sú šťastné aj bez neho. Áno, že si dovolili byť šťastné aj bez neho. A vlastne naozaj ten prvý rok, prvé dni, prvé mesiace, tam to je úplne najrizikovejšie obdobie. Preto je dôležité, aby sa ženy obracali na ženské organizácie, pretože my vlastne s týmto pracujeme a hovoríme, že nám aj vlastne ľuďom, ktorým chcú pomôcť, že pozor na to, pretože najhoršie to začína byť vtedy, keď on si uvedomí, že ona sa už do vzťahu nevráti. Teraz ste práve hovorili o mimoriadne kontrolujúcom, ovládajúcom partnerovi. Veľa ľudí, lajkov, má takú predstavu o domácom násilí, že to sú tie facky, bytie, prípadne sexuálne násilie, ale zrejme oveľa viac a častejšie sú práve také nejaké formy manipulácie a kontroly nad partnerom. Áno, a ono to má takú aj svoju dynamiku, ako sa to vyvíja. Sú vzťahy, kde absolútne nie je prítomné fyzické násilie, kde skôr hovoríme o takej korcivnej kontrole alebo o takom nátlaku, o manipulácii a sú tam všetky iné možné formy. A práve keď sa tak veľmi aj v kampaniach presadzuje len obraz násilia ženy, ktoré majú modriny a zranenia, tak my vždy pripomíname, že to násilie násilie vo väčšine vzťahov je tak ako by pod hladinou. A vlastne, Očný teror a psychický teror. Presne tak. A vôbec to okolie si to nemusí všimnúť. Častokrát tie ženy vedia niekoľko jazykov, vedú svoje firmy alebo majú dobre postavenie, sú významné vedkyne alebo same sú právničky. A vôbec to okolie netuší a potom teda len také tá žena to nejakým spôsobom zverejní, tak je to pre nich veľké prekvapenie. Prvá chcem spýtať, že na tým profil tých obetí, som ste teraz hovorili aj nedávno, ste o tom hovorili v jednej diskusii, že to môže byť veľmi úsledne. Ženy na všetkých možných poliach, kariérnom, a neviem, ešte ako, možnom spoločenskom, a napriek tomu si to v údovkách nechajú. Prečo? Ono to nie je o tom, že by ste nechali. Ten partner robí všetko preto, aby tá žena zo začiatku netušila, s kým sa vôbec spúšťa do vzťahu. A mne častokrát aj ženy, ktoré keď ukončia vzťah, tak hovoria, že ja ešte len čumím, s kým mám vlastne deti. <laughs> čiže, čiže, niekedy, až keď sa začne naozaj to po rozchode roztáčať, tak zažívajú novú takú vlnu prekvapenia ženy. Ale napríklad to také dobre vysvetľujúce podľa mňa ty páchateľa, ktorý má také výrazné narcistické črty až poruchu, ktorý si špeciálne vyberá ženy, ktorá má nejakú pre neho pridanú hodnotu. Teda my všetky ženy máme pridanú hodnotu, ale on potrebuje niečo, čo teda... Teória zamuga kľúč, že sadista sa si vyberá masochistku, keď to veľmi zvulgarizujem. nie, toto je také, že ona by mala mať niečo, čo má pre neho pridanú hodnotu v tom, že napríklad je z dobrej rodiny, alebo je obľúbená v spoločnosti. Zvyšuje nejaký jeho ego. Ona má nejaký status, alebo niečo, on získa niečo, čo on nie nemá a jemu to prináša akoby niečo navyše. Môže byť proste veľmi úspešná vo vede, môže byť z dobrej rodiny, môže byť z dobreho finančného zázemia. Môže... A okay, k tomu on je vie ovládať. Môže byť krásna. No on to tak urobí. <laughs> A nakoniec na tom to ju presne poníži, že zakiaľ čo najprv je teda námota na to, že aká je ona úžasná lekárka, neviem čo, tak presne ku koncu vzťahu na tom to ju bude ponižovať. Čiže to nie je tak, že tá žena by si to mala všimnúť, ale retrospektívne, mohla všimnúť, ale retrospektívne, ja keď sa so ženami vraciam späť, tak hovoria niečo v tom zmysle, že, že, áno, ja som išla celý čas na červenú, že teraz spätne vidím tie signály, ale keď si zoberiete, že keď sme zamilovaní a niektorí sa vedia zamilovať, takže je to až na odobratie občianského, a, ale on robí všetko preto, aby on je úžasný. On, on robí všetko pre... Janus, no, že dve tváre, hej? Áno, on, je, on je taký Jekyll a on má dokonca viac tvári, to je taký chamelon, ale on tak rýchlo chce uchytiť ženu v vzťahu a robí všetko preto, aby, aby až neskôr to vyšlo na vlastne on tie hranice posúva tak postupne. A môže tam platiť aj taká poučka, ona sa to hovorí, že napríklad, že deti alkoholikov sú tak 50% alkoholici a 50% abstinenti, že jednoducho, že sú to povedzme ženy, ktoré pochádzajú z rodín, kde boli zneužívané alebo boli násilné vzorce chovania a berú to potom, ako by tak malo byť ako určite to môže hrať nejakú rolu, ale nie je to jediný faktor. A je taká krásna francúzska štúdia, ktorá hovorí o tom, ako keď dvaja ľudia stoja na tej istej štartovacej čiare, že čo všetko sa im v živote môže stať, aby úplne akoby uhli z tej cesty a stanú sa z nich aj z, z mužov, ktorí zažívali násilie zo strany otcov, tak sú tam také štyri faktory, pričom ktorýkoľvek z nich je veľmi účinný, ktorý keď sa napríklad mužovi stane počas života, tak už to odchyluje z tej cesty. Nie, osud, nie je, to osud. A dokonca veľa mužov napríklad dnes vedie v Kanade alebo v Austrálii alebo v Spojených štátoch organizácie, ktoré pomáhajú deťom a ženám a vlastne sami bojujú proti násiliu. Čiže vôbec to nie je osud a naopak mnohým ľuďom je to úplne odporné to správanie, ktoré zažili a vydajú sa práve opačnou cestou. Čiže ja v tomto ako na taký fatalizmus nejako vždy máme šancu niečo s tým spraviť. Ale čo sa týka toho alkoholu, len krátka poznámka. Alkohol nie je dôvodom násilia. Alkohol je skôr spúšťač a zároveň, zároveň aj z mnohých štúdí vieme, že slúži ako také dodatočné ospravedlnenie po násilí. To ten démon na alkohol vo mne. A... Na obľúbená. Áno, áno. Akože spätne sa im to tak veľmi hodí, aby to teda zvalili na ten alkohol. Že ja som inak veľmi dobrý človek, ale keď sa opijem, tak hej. Ale plno mužov je, ktorí sú násilní, či pijú, či nepijú. Mňa celkom fascinoval nedávno, myslím, Eurobarometer teda to porobil, alebo niekto, nejaká takáto prieskumná agentúra, prieskum o tom, že tá žena si zaslúži, ak nenavarí, alebo proste, ak sa nepostará o domácnosť, aby som to to zjednodušil, tak si ako by to zaslúži. Že takmer polovica ľudí z tých respondentov povedala, že v zásade áno. A toto je vlastne, to už ideme ako úplne k zdrojom toho problému, pretože my ešte vlastne v 70. rokov máme úžasné štúdie na veľkých vzorkách ľudí, ktoré potvrdzujú, že práve v takých tých rodinách, kde sú rigidné predstavy o roli muža a ženy, také tradičné nejaké... Ja, do reči, k -k -k a že také ako očakávania, že také rigidné nejaké očakávania, žena sa má správať takto, matka sa má správať takto, manželská sa má správať takto, že práve v tých rodinách, kde muži trvali na takom tradičnom rozdelení roli, vlastne bolo najviac násilia. A tí muži potom to násilie ospravedlňovali tým, že ona zlyhávala, že ona zlyhávala v jeho očakávaniach, že nie je dobrá manželka, že nie je dobrá matka. A naopak máme štúdie z mnohých severských krajín, kde je to presne naopak, kde keď je taká rovnoprávnosť vo vzťahu, aj je to také, že to neporiadok je náš spoločný, deti sú naše spoločné, všetko tak ako zdieľajú spolu, že to nie je o tom, že teraz to sú len moje smeti a nechcem povedať prosté slovo, môj neporiadok, tak práve v tých vzťahoch dokonca, kde aj muži od začiatku sa veľmi podielajú na výchove dieťa na všetkom, tak v takých vzťahoch je najmenej násilia. To sú tak jednoznačné výskumy. Tie stereotypy vlastne podporujú tie vzorce násilné. Absolútne to podporuje a ja sa veľmi teším tomu, že dnes sa toto aj v našej spoločnosti už veľmi mení. Kedy si, keď som ja mala deti, tak toľko mužov som nevidela. Teda o deti sa takto... A tak, áno. Tak, ale boli, boli, ale teraz je to že úplne normálne proste, že chlapi sa zoberú a idú a tá to je... Tiska, dovolenka a podobne. Hej, hej, ako podľa mňa na to, veľmi dobrá cesta a no. je to skvelé. Napríklad z takých stereotypov, ešte ja som v tom vyrastal a ja som s tým bojoval, je, že muž sa stará o tú rodinu finančne že to je jeho zodpovednosť ako tá rodina na tom je a to tiež podľa vás môže viesť ako peniaze k veľkým rozporom až k násiliu. Sa? Ne, určite to je častý spúšťač a teda aj špeciálne teraz počas pandémie to bolo, hej, to bolo tak, taká vybušná zmes. Lenže toto je nejaký taký pozostatok z obdobia, keď o, muži zarábali a ženy sedeli doma a starali sa o 9 detí. Ale koľko dnes, napríklad keď sa bavíme o Slovensku, v koľkých rodinách to dnes takto funguje? Dobre, dočasne sú ženy na materskej, ale ja poznám plno žien, ktoré aj počas materskej... Ktoré zarobia aj viac ako ten muž a nie je problém. Áno, aj počas materskej proste sa udržať prácu a špeciálne teda v Bratislave my máme klinky, ktoré naozaj zarábajú viac ako muži, ale aj keby to bolo tak, že tá žena je doma a stará sa o domácnosť a muž zarába, tak ak sa tak dohodli alebo nech už sa to tak akokoľvek usporiadalo, tak ani toto nedáva mužovi právo byť voči žene násilný. Okrem toho aj tá neplatená práca ženy má svoju hodnotu. Keby ten muž si mal nájať buď babysitterku alebo niekoho, kto to má. No tak sa nedoplatí samozrejme, hej. Čiže nemôže ženu trestať za to, že sa stará o rodinu a podobne. Ale ale sú regióny, nechcem to veľmi paušalizovať, kde je pre mužov problém, že jeho žena by zarábala viac ako on, alebo bola by vo vyššom postavení, bola by jeho šéfom dokonca, alebo majiteľkou firmy, v ktorej on pracuje. Toto považujú za nemužské. No to myslím, že to úplne kľudne aj v Bratislave sa s tým môžeme stretnúť, že to vôbec nemusíme nikam odchádzať. Hej, a pre ženy by to mohol byť taký dobrý lakmusový papierik pri výbere partnera, že muž, ktorý s týmto nemá problém a že skôr ženu podporuje, tak sa tak potom bude správať aj vo vzťahu. Čiže áno, ale je, ako ja nemám ja rada také generalizácie a ja poznám obrovské množstvo mužov, ktorí veľmi svoje ženy podporujú, nemajú s tým žiadny problém, ak žena zárobí viacej, ale sú teda muži, ktorí to vnímajú ako nejaké zranenie a častokrát aj tu tak žene pokaziť ten dobrý pocit zo seba, keďže ten muž nemá dobrý pocit zo seba, tak neznesie, aby žena sa cítila dobre, pretože napríklad tam potom vzniká nejaký unikový východ pre ňu. Pretože... Slovenske, že keď dochla koza z mne, nech aj susedovi. Áno, ale mohla by byť príliš sebavedomá a potom by mohla napríklad odísť zo vzťahu. Hej? Že by to dal príliš, že akože podľa neho by narástli rožky, takže ako by treba ich useknúť hneď zo začiatku, pričom oveľa viac by získal, keby tu svoju partnerku podporoval. Tie peniaze to sa týka aj práce, lebo dôsledkom pandémie aj zatváranie rôznych prejavov, krachy, bankroty aj a podobne. A psychiatr Peter Breyer mi povedal v rozhovore, že častým dôvodom napríklad depresí a samovražd u mužov je práve pocit toho existenčného ohrozenia, straty práce, nezamestnanosť a podobne. Čiže môže byť potom tým ventilom aj to násilie doma? Áno, je pravda, že ako určite muži teda odvíjajú, ale prečo my, nie ženy, my to možno že voláme skôr seba realizácia, odvíjajú nejakú svoju pocit vlastne. Vlastne, Áno, pocit vlastnej hodnoty ako tým, čo dosiahli alebo čo. Ale proste problémy patria k životu, nech ma akýkoľvek problém, tak mu to nedáva právo ventilovať to, alebo kanalizovať to cestu partnerku. A je taký dobrý príklad na to je vlastne David Adams, ktorý viedol programy pre na, prvé programy pre páchateľov násilia vo Veľkej Británii. Hovoril, že oni vedia veľmi dobre selektovať vlastne násilní partnery, kde a voči komu budú násilní. A že tým, že to vedia selektovať, tak vlastne nesú za to plnú zodpovednosť. Pretože obete takto? Vedie mu tiež aj v robote, alebo kolegovia nehovoria všetko, čo sa mu páči, ani inak sa mu v živote nedieje všetko, ako si on proste predstaví, ale dovolí si to iba doma, pretože tam má pocit, že to je za zatvorenými dverami, tam má pocit beztrestnosti. Čiže prečo by práve človek, o ktorom hovorí, že ju má rád, to mali a deti mali si to odnášať? To nerozumiem. Predpokladám, že veľmi častým dôvodom partnerského násilia alebo násilia na ženách je žiadlivosť. Hej, ale to je také klamné, pretože tam naozaj, keď idete viacej do hĺbky pri tej žiarlivosti, tak tam nájdete takú potrebu... Majetnícko? Presne, Majetnictvo. áno, presne, majetnícko. Potrebu vlastniť. Nie je to vlastnú. Lebo keď tomu partnerovi verím, tak nepotrebujem ho špehovať na každom kroku. Áno, ale oni, a častokrát sa ale potom stane, to je také paradoxné, že práve ženy, ktoré zažívali neuveriteľné formy násilia, ja niektoré, ako nemôžem hovoriť to, čo sa deje, ale niektoré tie veci fakt neviete, že tie prejavy žiarlivosti, to neviete, že či sa máte proste smiať alebo plakať. To anonimný prípad. Ale no, to veľmi ťažké. <laughs> to sú tak špecifické veci. Proste zjavuje sa ten človek v úplne neuveriteľných situáciách, pritom sa tvári, že stráži má deti a podobne, že žena zrazu proste niekde je s kamarátkou a on sa tam objaví a má, má preto odou, absur absurdné, úplne absurdné vysvetlenia. To je také, že ja si proste musím držať ústa, aby som sa nezačala smiať, pretože to... A potom sa už aj dokážeme s tou ženou na tom zasmiať. Prú tu napríklad aj tie všelijaké aplikácie, že do telefónu, aby presne vedela, kde je a tak. Áno, ale ako, dokončím najprv toto a potom poviem to s tým. Čiže je to skôr taká potreba vlastniť a kontrolovať. To by som skôr povedala, že toto je akoby... To žiarlivosť to tak zmekčuje, hej, to je ako keď každý poviete, že to je vražda zvláštne. Hej. Čiže, tak, je expert, hotel, no. áno. No a čo sa týka tohto, tak samozrejme toto vnímame, a ja to vnímam tak za posledných 5 rokov, asi obrovský nárast vlastne, ako s rozvojom technológií vlastne sa sofistikuje násilie a naozaj jedna z prvých vecí, ktoré to, čo som nikdy nemusela robiť, tak jedna z prvých vecí, keď žena zavolá a začne mi byť jasné, že to je extrémne kontrolujúci partner, alebo mám také podozrenie, tak ideme hneď v taký checklist, taký zoznam a kontrolujeme proste a hneď sa snažíme nájsť aj takú, bezpečnejšiu formu komunikácie, ošetríme úplne všetko, jak má zdieľanú polohu. Nemôžeme zase naše know-how, no, ale ošetrujeme proste všetky možné kanály, všetky možné GPS a, a všetko možné, ale je to... Ktorá ako investigatívny novinár. A hej, hej, hej. Už, už, priberáme na pomoc vlastne expertov v tejto oblasti, ale ženy, najprv keď mi to ženy hovorili, tak ja som si hovorila, že to je tak paranoidne, ale keď mi poslala sms ktorú sme si my dve poslali, že toto jej prišlo vlastne z jeho mobilu, tak som sedela 10 minút v aute a som nechápala, som iba čumela. No a potom už sa mi takéto rôzne veci stávali potom veľakrát. Ale naozaj s rozvojom technológií extrémne narastá vlastne kyberstalking a používa sa to v situáciách, že už aj deti sú na to zneužívané, detské mobily. A vlastne používa sa to aj na to, keď sa napríklad ide usporiadať po rozchode styk s dečmi, tak vlastne ten muž zbiera. Ale stále teda aj súkromní detektívy, aj všetko toto teda chodí, ale to zneužívanie technológií to je ako extrémne normálne že špehuje ju aj bývalku cez deti? Ano, áno, ale nechcem hovoriť tie spôsoby konkrétne, pretože by sme dávali na tým, ktorí ešte na to neprišli, ale áno, je sa tu rôznymi spôsobmi. Či sa nám to páči alebo nie, tak veľké slovo v tejto krajine ešte stále má aj církev. Aké slovo má v tejto téme? Myslím, všetky tie mýty, napríklad moja stará mama mala takú obľúbenú vetu, že koho pán Boh miluje, toho krížom navštevuje. To je taký ten syndrom obete, ja tomu hovorím. Ja by som takisto ani ako skôr by som tak povedala, že predstaviteľov cirkvi, alebo ne budeme hovoriť o ľuďoch skôr, nehádzala do jedného vreca. Mám niekoľko zlých skúseností aj s kňazmi, ktorí naozaj ako udržiavali ženy vo vzťahu, veci slúbila, teraz chodili domov, ešte ten muž tam prišiel a potom, čo nezafungovalo, to klačanie na rohoške a náreky a slúby a ja neviem čo všetko tak priviedli domov farára, ktorých oddával a teraz akože aj on spolu s tým mužom ukecával tú ženu a sa tak prihováral za ňo. Ako... Prísahy na kryž. Áno, prísahy na kryž, ale zažila som niekoľko takých veľmi, ako som to bila, moderných alebo na násilie citlivených, ktorí naopak sami videli, že tá žena je v tom uviaznutá a že potrebuje pomoc a oni z pozície nejakej svojej autority, práve keď žena bola veriaca, tak dokázali ženu vyťahnuť z toho vzťahu a niekoľkokrát sa mi toto stalo a ja keď som aj potom počúval, ako sprostredkované tie argumenty, ktoré tí kňazi používali, tak som bola veľmi príjemne prekvapená, ako sú v tom vzdelaní, ako sú v tom citlivení. Čiže nehádzala by som to všetko do jedného vreca. Môžem len dúfať, že sa to bude diať viac a viac, ale v každom prípade si myslím, že najmä v mnohých regiónoch Slovenska dnes církev v tom hrá rolu, tak už udržať za každú cenu. Spojil to človek nerozlučuj? Áno, presne. Že za každú cenu proste udržať ženu vo vzťahu a nech sa jej tam deje čokoľvek. Ona môže mať do už nikdy nebude počuť na jedno ucho, môže mať zlomenú nosnú prekažku a môže je Kanadou s prepačením pre deťmi kopnúť do hlavy. Toto ako keby nikoho nezaujímalo, lebo zostať spolu ako rodina, to je ako posvetná krava. Právo ženy na bezpečie je niekde niečo, čo vôbec nikoho... A deti samozrejme, čo nikoho nezaujíma potom. Domáce násilie a chudoba, chudobnejšie regióny. Je to mýtus alebo je to realita? Že je to viac spojené? Určite je to realita a v tomto by teda asi, asi oveľa viac mohli hovoriť kolegy, ktoré sú z, trošku z iných regiónov Slovenska, napríklad z Prešovského kraja alebo z Košického a kde je viacej toho. Ale aj v Bratislave je vidno ten obrovský rozdiel, keď je žena z nejakých, má menej zdrojov, menej príležitostí, úplne inak sa jej odchádza zo vzťahu. Je to oveľa komplikovanejšie. A možno v takýchto rodinách je to násilie také očividnejšie, že je viac fyzického násilia, že môže byť také menej sofistikované, ale ja môžem povedať, že my máme teda že mám, ako k nám prichádzajú ženy z, z tých najvyšších vrstiev, ktoré si viete predstaviť. Akoby... Ja si viem ako všeličo predstaviť, lebo všeličo tiež kulár, neviem. Čiže určite je násilie veľmi rozbehnuté aj v že ho zažívajú ženy, ktoré naozaj sú z veľmi ťažkých pomerov, tak by som povedala, ale vôbec to nevylučuje, že to násilie proste nenájdete aj medzi ľuďmi, kde to, akože naozaj, že <tým> tie najvyššie vrstvy, ktoré ste len... Smutánka, hej. A na základe tohto dá sa teda nejakým spôsobom vôdzovka, že odhaliť ten potenciálny tyran, alebo už teda praktikujúci tyran, násilník. Asi ho nespoznáme takto, hej? Hovoríte, že za zatvorenými dverami je to zrazu úplne iný človek, alebo môže to byť úplne iný človek, a ono kto môže byť uhľadený diplomat. To je taká veľmi zaujímavá téma a, jedna, a súvisí s tým, <laughs> trošku predbehnem, ale jedna z najčastejších otázok, ktorú dostávam, preč ja už som vlastne na konci teraz, ale možno sa k tomu vrátime, ale súvisí to. Jedna z otázok, ktorú dostávam, keďže najčastejšie, keď ženy ukončia vzťah a ten muž si nájde potom ďalší vzťah, tak ženy sa ma pýtajú, že či ten muž bude násilný aj voči tej ďalšej žene. A súvisí to s tým, že častokrát tie predchádzajúce partnerky by aj tej novej partnerke chceli povedať o tom, že pozor, s ním takúto skúsenosť, ale ja sa obávam, že aj keď tie ženy to hovoria, že to skúsili, že to vôbec nepadlo na úrodnú pôdu, pretože on sa samozrejme z nich snaží urobiť hysterku a ako nepriateľku častokrát na tom postaví ten vzťah, že ešte aj tú novú partnerku otočí voči tej staršej. Ale aby som konkrétne odpovedala na vašu otázku, čiže ako som už povedala, násilný partner sa snaží urobiť preto, aby žena zo začiatku nespoznala, že on má takéto sklony. To sa začne rozvíjať postupne, deje sa to takým jemným spôsobom, bude postupne po centimetroch pardon, posúvať hranice, bude tam najprv psychické násilie, ktoré ohlasuje ďalšie formy násilia a on to bude tak robiť tak, že to... Mixovať to? Aj mixovať, ale on to bude robiť tak, aby to nevyzeralo ako násilie, čiže kontrola bude prezlečená za takú starostlivosť, manipulácia bude prezlečená iba za nejaké nedorozumenie a podobne. Čiže tie ženy, ale mohli by si všímať to, čo podľa mňa celkom dobre funguje, keď už ženy začnú, teda keď zapoja do toho také kritické nejaké rozlišovanie, je, že sústrediť sa na to, aká veľká priepasť je medzi tým, čo muž hovorí a čo robí. A teda my dnes hovoríme najmä o násili pachanom na ženách, ale ja som teda riešila aj niekoľko prípadov násilia pachaného na mužoch a tam to samozrejme platí tiež. Čiže aká veľká priepasť je medzi tým, čo muž hovorí a robí. Čiže keď hovorí jedno, ako sa ňu postará a nakoniec ju nechá, keď je chorá, tam ležať a proste kašle na ňu týždeň. Čiže keď je tam veľká priepasť medzi týmto, tak to je hneď také veľké červené svetlo, hej, ktoré akože okamžite by malo zasvietiť. Samozrejme, že si môže všímať zmeny na sebe, ako si robí autocenzuru, ako proste sleduje, akým, akým spôsobom položí kľúče na komodu, hej, tak podľa toho chce odčítať, v akou náladou prišiel domov. Podľa mňa také by malo byť, že ako sa s tým človekom cítim, keď sa s ním cítim bezpečne, ale tak je to dobré sa s ním necítim bezpečne alebo isto, zle, tak asi to nebude dobre. Áno, lenže to zo začiatku nie je hneď zlé. On ju udrží ten partner vo vzťahu tým, že strieda práve tie obdobia, kedy je to zlé a kedy je to dobré. Čiže naozaj niekedy je to veľmi brutálne a niekedy je to také ako na začiatku. potom stále dúfa, že to bolo len náhodné zliehanie a už to bude všetko fajn. My máme krásnu štúdiu, a to je jedna výnimočná štúdia z Norska, z 200 pármi, ktoré, pardon, zo Škótska, s 200 pármi, ktoré zažívali násilie. A tá štúdia je výnimočná v tom, že väčšinou sa to robí buď zvlášť s alebo zvlášť so ženami, ktoré zažívajú násilie. A tam krásne z toho vidno, aké stratégie používajú muži, aj na začiatku vzťahu, ale aj potom, aby ženu udržali v tom, aby si to nepospájala, že je v násilnom vzťahu, všetko robia. To je úplne geniálna štúdia, z ktorej sme sa strašne veľa dozvedeli a jedna z tých vecí, ktorá tam je, ktorá ma veľmi zaujala, že muži robia, že za umlčiavajú ženu, nedovolia, aby o tom potom, keď sa to stane, o tom rozprávala a potom fragmentujú tie skutky. Čiže snažia sa, akože... a to taká výnimka, že inak nám je spolu dobre, inak je to normálny vzťah, ale snažia sa to tak pooddelovať tie jednotlivé incidenty, aby si to žena nespojila, že to je v podstate jeden násilný vzťah a zároveň sa tým snažia, o čom sa nehovorí, to neexistuje. Čiže sa tým snažia akoby to aj vymazávať týmto z pamäte a plus striedajú naozaj, že on jej raz za čas ukáže, aký je úžasný. Proste romantický večer, úžasný sex alebo ju podporí v niečom a potom sa to vystriedá ale s niečím úplne hrozným a práve taká tá nádej, že ten partner sa sa jedného dňa pochopí, ako je ubližuje aj deťom, tak to udržiava ženy vo vzťahu. A ja toto sledujem a to je taký pre mňa indikátor, kým žena má veľkú nádej, že ten partner sa zmení, tak mám tam dosť malý manévrovací priestor. Ale vo chvíli, keď žena príjme toho partnera alebo vidí toho partnera takého, aký je a nie takého, akého by ho chcela mať, tak v tej chvíli je akoby taká oslobodená z toho a od tej chvíle už je to taký ťah na bránku a už je pripravená opustiť vzťah. A teraz tá kľúčová otázka pri tom odchode je, kam má ísť, či má kam ísť. Pandémia viem, že na začiatku dosť zúžila tie možnosti, lebo museli byť karanténe miestnosti a tak to znižilo kapacity. Dnes sme na tom ako. Má tá žena, ktorá povedzme naozaj nie je z tých vysokých vrstiev, že má k dispozícii dostatok zdrojov, povedzme, že aj na nejaký hotel alebo prenájom, kam ísť cez pandémiu bola situácia veľmi zlá a nebolo to vinou tých bezpečných ženských domov a oni boli tiež na hranici svojich kapacít, ale jednoducho tých bezpečných ženských domov je na Slovensku veľmi málo a plus samozrejme v súvislosti s covidom ešte bolo, že tam si bolo treba urobiť test a niekoľko dní čakať, ale čo vo chvíli, keď je pani na ulici s deťmi. Ale čo sa týka toho odchodu, tak ja si naozaj nemyslím, že žena by mala byť a žena a deti by mali byť potrestané násilím aj bezdomovectvom. Preto my sa vždy snažíme, aby no, bol Áno, aby bol proste uplatňovaný inštitút vykázania a aby odchádzal násilný partner z domu. Veď sa mu nepáči, že musí odísť z domu, nech sa nespráva násilne. Veď on... To predpokladá civilizovanú policiu, ktorá je v tomto nejako vyškolená a vie, čo má robiť a ako má robiť. Je taká na Slovensku? Niektorí áno, zase nebudeme generalizovať, niektorí áno a som prekvapená, aj posledné dva týždne sme mali akože naozaj niektoré prípady, že ani sa s ním nebavili proste a už išiel, hej. Ale si neviete predstaviť, koľko víkendov som ja strávila proste tým, že som naháňala policajtov, že niečo úplne iné mi hovoril operačný a hovoril, že áno, bohužiaľ, naše policajti nepoznajú zákon. Hej? A úplne niečo mi hovorili, že som tam posielala prvú hliadku, druhú hliadku a stále proste, hej, on ja slu... Slúb... na niekoho, ktorý áno, to pochopil. Aby som ja pátrala, kým nejakého príčetného policajta, on urobil také, že odišiel pred policajtom, že nevykazujte ma, slúbil policajtom, že odíde, oni vyťahli pety proste z domu, počkal, kým z ulice a už za chvíľočku bol späť. A takto dokola proste sme to riešili celú sobotu, nedelu. Čiže je to obrovský problém. Ale občas sa stane taká dobrá vec, že sa ozvu ľudia, ktorí ponúknú vlastné ubytovanie, alebo mali sme takého pána, že z penziónu, že teraz tam nikoho nemá a že keď bude taká situácia, že môžu tam ženy prísť, čiže aj teraz... Komilé. Aj tento týždeň na pani sa ozvala, že na dvoch miestach, že má nejaké voľné miesta, že keby ženy chceli prísť, tak vydýchnuť. Čiže občas aj takéto úžasné veci sa stanú a tomuto sa vždy veľmi teším, že keď sa niekto taký nájde. A k tým policajtom aspoň trendovo zlepšuje sa to? Ale lebo je to taký nivo <laughs> Jeden deň si myslím, že je to lepšie, ako fakt v tom úplne lietam. Jeden deň, keď sa stanú dve, tri dobré veci, tak si hovorím, že hurá, že chvála Bohu, že už, už niekam sa dostávame a potom sa stane zase niečo zlé. To no z reality. Áno, akože lietam v tom úplne a častokrát sa stane to potom bohužiaľ a neviem, že či to tiež možno niektorých policajtov neznechutí, že policajt vykážu a potom súd to zruší napríklad. Alebo prvostupňový súd, akoby naozaj, že nechá vykázaného muža. A potom žena s deťmi doma už si vydýchne a zrazu povie iné. A kraj povie iné, čiže on sa aj tam vráti. Ale mám, keď už sa teda bavíme o policajtoch, tak poviem konkrétne k vyšetrovateľom. Bohužiaľ, mám posledný mesiac niekoľko veľmi zlých skúseností, keď už pani bola v poriadku, bola predtým veľmi traumatizovaná, viaceré ženy takto. A to vyšetrovanie sa viedlo takým spôsobom, že vlastne pani sú späť v traume, čiže tam bola predtým posttraumatická stresová porucha, kde už akoby sa z toho odchádzalo. Čiže prečo, že preruším. Čiže zase dá etapy, že jeden vyšetrovateľ potom retraumatizuje, potom ďalší vyšetrovateľ znova, retri... miesto toho, aby sa to urobilo raz. Tak, ale aj ten spôsob kladenia, tie otázky, ktoré položili tým ženám, že nám žena mala pocit, že keď prídem na policiu, že tu som v bezpečí, že tu mi budú veriť, že mi budú pomáhať, že veď kvôli tomu sú tu. A začnú tu pani spochybňovať, začne klásť 10 viktimizujúcich otázok po sebe, čiže sa aj postupne, ako, je, je to ako keby sočil z útesu dole, pretože sa aj postupne rozpadáva to, že tam nájde pomoc. Zrazu je ona tá, ktorá musí úplne základné veci tam vysvetľovať, pričom má tam dôkazy na to. A on začne ešte aj tie dôkazy spochybňovať. Stáva sa z neho vlastne obhajca toho násilného partnera. To, keď ženy rozprávajú, ako prebiehal ten výsluh, tak ja si hovorím, že veď, ale ten policajt má mentalitu páchateľa. Že keby tam sedel ten páchateľ, tak sa nepýta niečo iné, že keď sa ju rozhodne spochybniť, toto sa deje presne vo vzťahu a potom jej to robí policajt. A to sú potom také situácie, že keď som predtým s tou pani volala, tak už je dobre, už je stabilná, už je v pohode, ale aby ona bola po výsluchu, Dva dní tak, že v takom kolapse, že si musí zavolať sanitku, tak proste niečo tu nie je v poriadku. Sme v centre Európy geograficky, ale tak v tejto téme mentálne na tej osi Moskva, Paríž sme kde tak to, keď to opisujete, čo počúvam, tak sa mi nezdá, že to je tak bližšie Parížu, skôr bližšie Moskve. A je, môžeme ísť aj po rôznych profesiách, čiže a čo sa týka napríklad ženských organizácií, môžeme, aby sme teda, lebo hodí všetkých do jedného vreca, tak sa nikam veľmi nedostaneme. Čo sa týka ženských organizácií, máme na Slovensku niekoľko výborných ženských organizácií na európskej úrovni, ktoré naozaj postupujú podľa osvedčených metód, dodržiavajú minimálne štandardy slovenské, európske, naozaj sa snažíme držať sa najnovších vedeckých poznatkov. Máme nastavené akoby všetky tie procesy aj u nás v Alei, aj iné organizácie. Naozaj tak, že ženy sa môžu spolahnúť, že budú v dobrých rukách, že naozaj budeme postupovať citlivo podľa osvedčených metód, nebudeme špekulovať s nimi a robiť nejaké hokusy pokusy. Čiže čo sa týka ženských organizácií, takisto tá kvalita teda koliše, ale tam naozaj je veľká šanca, že žena nájde pomoc na európskej úrovni. A čo sa týka... ČTK, čiže vyšetrovateľe, policia, súdy. Zase to veľmi individuálne. Máme skúsenosť s veľmi dobrými vyšetrovateľmi. Ale globálne sa to dá nejako tak povedať. Máme strašne veľkú cestu pred sebou. My sme proste prijali veľmi dobré zákony, napríklad podľa Rakúska, ktoré má jedný z najlepších zákonov, čo sa týka násilia, ale problém je v tom prenose do praxe. Na čo sú nám zákony, keď jednoducho tí policajti to nedodržiavajú, keď máme zákon o vykázaní a povie policajt, ale kam on pôjde, to je zásah do jeho vlastníckých práv, ale tak toto ten zákon vôbec nehovorí. Zákon hovorí o tom, že aj, aj oni majú také usmernenie policajti, že už pri hrozbe násilia. Čiže na čo máme dobré zákony, keď proste ich všetci ignorujú a keď sa neprenášajú do praxe. Čiže v túto zmenu niekde, kde nás čaká veľký kus cesty, neviem, že či si trúfnem povedať, že kde na tej osi. Niekedy mám pocit, že sme ako ešte ďaleko za tou Moskvou. <laughs> Mekedy to je fakt ako, že hodne zlé. Aj medzi prokurátormi nájdete, máme prokurátorku, ktorá je úžasná v tejto téme, všade nájdete, ako je to ako v každom povolaní niečo. Na Slovensku, že prípad od prípadu. Aj prípad od prípadu máme pred sebou ešte strašne dlhú cestu. Ak by som to mala predsa len nejak generálne povedať, tak máme veľmi dlhú cestu pred sebou a to je aj to, čo sa týka vlastne podpory špecializovaných služieb pre ženy. Tam máme, kam sa pozrieť, či máme veľa práce pred sebou. Na záver, hovorili sme o tom, že nedá sa paušalizovať obej. Nedá sa odhadnúť, kto je potenciálny alebo dokonca priamo páchateľ a to ani tou obeťou. Nespoznáme to asi ani my tým pádom, ale môžeme spoznať, keď sa niečo deje v nejakom susedstve našom, čo máme robiť v takom prípade. Taká tak kľúčová rada. Veľmi často stačí len že neposkytnú nejaké telefónne čísla. Napríklad, ak je niekto žena z Bratislavského kraja, tak na našej stránke alej.eu alebo zastavme násilie.sk, tak tam sú organizácie z celého Slovenska. Niekedy je dobre, len proste viem, že počula som, že sa u vás niečo deje, ale keď budete potrebovať, môžete ponúknuť pomoc len, dohodnúť si nejaký signál, že zavolať, či keď sa dohodnete, tak s môžete, zavolať, môžete sa ponúknúť, že privoláte policiu, ale nikdy to netreba robiť bez súhlasu ženy, pretože by ju to mohlo ohroziť. To musí byť naozaj so súhlasom ženy jasne dohodnutý spôsob, ale úplne to najlepšie, čo môžete urobiť, je len prihovoriť sa, a keby ste niečo potrebovali, tak kedykoľvek. Tu. áno, zazvonte, môžete sa u nás skrýť s deťmi, ako ponúknuť nejakú pomoc, alebo tu je telefónne číslo a tam môžete zavolať a takisto funguje Národná linka, Nezostala ktorá... Zostala sama, ako mentálne. Áno, áno, Národná linka, ktorá funguje non -stop, čiže naozaj len ponúknu najhoršie, čo je keď žena a deti na to zostanú samé a majú pocit, že sa to deje len im na svete. Toľko, Dáša Malíková, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja, dovidenia. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak, to už je z dnešného Rána na hlas naozaj všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje Brane Dobšinský. Všetky podcasty z Pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.